My sme teraz práve v aute na ceste do Miami Beach a po ceste deti chceli, aby sme sa ustavili v jednom obchode, to sa volá Whole Foods a tam majú super veci, čo sa týka bio, organic, vegan a podobne, čiže chcú nejakú veganskú zmrzlinu, čiže ideme im to teraz kúpiť, nech po ceste zedia a potom sa ide priamo na pláž, čiže vidíme sa potom priamo z pláže. Pozri sa, perfektný obchod toto, ozaj. Toto je ešte jeden z takých menších, ale kde sme to boli, Pasadena, Patrik, pravda? Tam bol taký obrovský obchod na 2 poschodiach a to bolo ozaj perfektné. Pozrite, toto som ešte tiež nevidel predtým, jak som išiel do Ameriky. Pozrite sa na to. Tuto si len stlačíte, dáte si takúto misku a on vám splaví také vlastne ten almond butter alebo peanuts, ako arašidové maslo alebo mandlové maslo. To je super, to chutí. Tu mi mala byť niekde tá zmrzlina. Pozrite, tuto ti môžem ukázať. Pozrite sa, vidíš tú zmrzlinu? Toto je všetko tá surová raw food, alebo vegánska zmrzlina. Vidíš pistácie, čokoládovú majú a čokoládovú s orieškovou, normálne majú ešte aj s čerešňami, ale tá dneska nie je pravda. A tu je ešte jedna, tu je vanilková. Pozri sa, tu ti ešte raz ukážem. Vidíš? Bez gluténu, organic. To ešte niekde píše. Ozaj super, ale stojí, koľko stojí cena? Pozri sa, to je cena $7,5 za takúto zmrzlinu, ani nie je málo. Pozrite sa, tu som ti chcel ešte niečo ukázať, to si ja veľmi často kupujem, to sú také vegánske proteíny, čiže to sú určite lepšie ako normálne, čo sú z mlieka, alebo čo tam máš nejaké veci, ako sú aspartán, čiže tie sladidlá umelé a podobné, pozri sa na to, ale samozrejme, že aj tie ceny sú celkom iné. Pozri sa, $56, toto stojí $74, tuto vidíš tiež vegan. Ja síce ako nehovorím, že ja som vegan, ale sa snažím keď už tak zdravo stravovať. Pozrite, čo všetko tu majú. Často tu nakupujem, ale hovorím, ako vidíš tie sumy, pozri sa na to. Ale ozaj perfektné veci, ozaj perfektný výdve. Môžem každému tento obchod len odporučiť. Tuto tiež pozrite sa, surové kakao. Wow, to je super. Vanilka. Majú tu niekde aj cukor, myslím taký, ten kokosový, ten my často kupujeme. Pasty a podobne. Že tu máš ozaj super produkty, všetko je organik alebo bio, čiže len ako som už povedal, sú to aj super ceny. Čiže ideme, deti? Ideme k pokladni? OK. Poď. Čauko, teraz sme prišli priamo z South Beach do jedného nacionálneho parku, ten sa volá Biscayne National Park. Je to ozaj prekrásne, chceli sme sa ešte jednoducho z tej pláže nie rovno vrátiť do hotela, ale ešte niekde ísť trošku niečo pozerať. Tento nacionálny park je ozaj super, tu si môžeš požičať taký kajak a potom môžeš prekrásne, tuto tam ďalej je tam ozaj taká tyrkysovo čistá voda a tam sa môžeš potápať a vidíš prekrásne ryby, koraly a podobne, čiže možno ešte aj to spravíme, neviem ako všetko to časovo bude. Čo som ti chcel vlastne dneska, deti sú niekde tuto vzadu, tam pozerajú také veľké ryby, tam videli, to teraz práve pozorujú. Čo som ti chcel vlastne ešte povedať, je to, že keď sme sem do tohto hotela prišli, to bolo asi pred 4 dňami, ja neviem presne, Anka bola na recepcii, všetko zaplatila, potom ja som čakal s deťmi v aute a jakmile prišla do auta, sme sa zobrali všetci, išli autom asi 200 metrov ďalej smerom do našej izby a tu sme si jednoducho nerobili žiadnu hlavu z ničoho, super, prvý deň v Miami, všetko je v pohode a na druhý deň sme sa chceli ísť naraňajkovať a Anka sa ma pýta, že kde má peňaženku, ja hovorím, že neviem, ja som tvoju peňaženku nevidel, ona vždycky to má vo zvyke všetko nosiť spolu, čiže Anka si vždycky na všetko dáva pozor, ale tentokrát je pravdepodobne tá peňaženka, jak išla do auta, vypadla z auta a na druhý deň sme všetko prehľadali, my sme si stále boli takom nejaký taký istý, že tá peňaženka niekde musí byť, lebo to sa nám ešte nikdy nestalo a sme hneď nedali zablokovať tú kartu. A teraz po čase sme videli, alebo lepšie povedať, na druhý deň sme videli, že niekto už pekne s tou kartou niekde niečo platil. V Toys R Us, v McDonalde, tankoval, čiže myslím doteraz, ale dobre, doteraz nejakých $300 nám spravil extra účet, sa dá povedať. A myslím, v tej peňaženke bolo okolo $200 ešte k tomu.
Ale o tie peniaze nejde, ja som tam mal kreditnú kartu, Anka tam mala kreditnú kartu a obidvaja sme tam mali aj vodičky. Ten rakúsky vodičky som tam aj mal, ale nevadí, nedá sa nič robiť. Čiže sme kartu teraz zablokovali a na budúce môžem vám len poradiť, keď budete v Amerike a sa stratíte náhodou peňaženku alebo doklady, hneď všetko zablokovať, pretože tu v Amerike je to tak, že keď ideš aj niekde do obchodu, do jakého a platíš kreditnou kartou, nikto od teba nič nevyžaduje. Či to je občiansky, či to je pás, či to je nejaký podpis, tu jednoducho dáš kartu, zaplatíš alebo preťahneš to tadiaľ a všetko je v pohode. Čiže to sa mi tu moc nelúbi, keď sme boli v Strednej Amerike tie 7 mesiacov, neviem, či to bolo v Paname, v Kostarike alebo v Nikaragua, všade si musel mať nejaký preukaz a tu hneď aj vidia, že či si to ty alebo nie. Boli sme aj na polícii, pretože treba ti jednoducho taký doklad, aby ti potom mohli v Rakúsku alebo na Slovensku kde vystaviť potom zase nový. Čiže to bola naša taká skúsenosť, teraz vieme dopredu, jak milé niečo sa stane, hneď všetko zablokovať, čiže to by som ti rád poradil. Biskej National Park, ozaj super je to tu, len tu vám treba trošku dlhšie, toľko času dneska nemáme, aby sme si tu všetko pozreli. Pozrite sa ľudia, ani nie nejakých 500 metrov ďalej sme išli autom, tiež ešte som v nacionálnom parku, pozrite sa na to, aké pekné jazierko, hen tam ďalej je už tam je už viacej vody, tam je už to more, kde môžeš aj tie koraly pozerať, ako som ti predtým ukazoval, ale toto je tu také malé jazierko, čistá voda, skoro žiadni ľudia, to nie je jak v Miami Beach, takéto niečo je pre mňa. Tu máš jedno jazierko, kde sa dá kúpať. A 20 metrov ďalej máš tú vodu, kde píše krokodíly. Super, Patrik, nie? Čiže oni tam určite neprejdú.